Toto je najpredávanejší model značky Kukirin. Nová G2 ponúka bezkonkurenčný pomer medzi cenou a výkonom. V tomto videu ti podrobne poviem úplne všetko, čo o nej potrebuješ vedieť. Ja som Ondrej a sleduješ kanál najkolobežky.sk. Začneme dizajnom novej G2. Tento model je takou zmenšenou verziou G4 a nadväzuje na veľký úspech tohto modelu. Väčší brat je naďalej v predaji, ale výrobca načúval spätnej väzbe od zákazníkov a prišiel s modelom G2 ako ľahšou a kompaktnejšou alternatívou. G2 je jedným z najdostupnejších modelov značky Kukirin, kedysi tiež známej ako Kugo. Už na prvý pohľad je vidieť, že G2 je praktickou a štýlovou voľbou pre každodenné použitie. Od LED svetla cez dvojité pružinové tlmenie až po 10-palcové bezdušové pneumatiky. G2 je naozaj zaujímavá kolobežka. Vzhľad je štýlový, ale uhladený. Vidíme tu minimum trčiacich káblov a typické dizajnové prvky značky. Určite si ju nikto nepomýli s nejakou lacnou napodobeninou. Toto je jednoznačne Kukirin, ako ho poznáme. Elektrická kolobežka má dennodenne plniť rolu praktického pomocníka. Na presuny do práce, obchodu alebo len tak na výlet. To G2 zvláda skvele vďaka možnosti kolobežku jednoducho zložiť. Na prevoz verejnou dopravou, v kufri auta alebo kvôli uskladneniu. Keďže váži len 26 kg, je G2 vhodná aj pre jazdcov menšieho vzrastu, ale zvládne vďaka nosnosti 120 kg aj tých väčších. Tlmenie si môžete nastaviť jednoducho na preferovanú tuhosť. Ďalšou zaujímavosťou, o ktorej mnohí zákazníci netušia, je, že tento popruh okolo riadidiel má tiež svoju funkciu. Slúži na zaistenie kolobežky, keď je zložená a chcete ju prenášať. Dojazd 55 km vás prevezie okolo celého mesta i do odľahlejších častí. Vďaka rýchlemu nabíjaniu ju máte zhruba za 8 hodín nabitú a pripravenú na ďalšiu jazdu. Nabíjanie prebieha vďaka káblu od výrobcu, ktorý je tiež praktický a dá sa jednoducho zbaliť, keby ste si ho chceli vziať so sebou. Chcete si zaobstarať elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od výrobcov ako Kukirin, Engve, Xiaomi a ďalších? Najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke alebo bicyklu získate dopravu úplne zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. Zaujímavosťou je napríklad aj to, že model G2 má dotykový displej na rozdiel od väčšiny konkurentov. Už sme si ukázali všetky vychytávky novej Kukirin G2. No a ako sa na nej jazdí, tak to poďme teraz zistiť. Vyskúšame si jazdný režim Eco. No akou rýchlosťou to pôjde? V tomto režime to dosiahne 25 km za hodinu. Je to taká pokojná jazda. Má to veľmi výborné odpruženie. Ani necítim žiadne hrbole alebo niečo podobné. Takže je to taká fajn jazda. Veľmi to dobre tlmí všetky tie diery a hrbole, takže si vymeníme režim na šport a ideme ho hneď aj otestovať. No, nakoľko to vyťahneme? No, tu už ideme o dosť rýchlejšie. Viac ako 25, no už skoro 35. No a toto by mal byť ten úplne najrýchlejší režim. Takže to teraz prepneme. A opäť si vyskúšame, aký je jeho skutočný výkon. No, rozhodne ten rozbeh je oveľa rýchlejší na tomto race móde. No skoro 50 kilometrov už. Fakt to veľmi dobre sedí aj do zákrut. Fakt je to úžasná kolobežka. No a keď dojazdíte, tak môžete jednoducho zapojiť kolobežku na nabíjanie. Dôležité však je nechať kolobežku niekoľko minút vychladnúť, aby sme zaistili čo najdlhšiu životnosť batérie.
Tento model je skutočne vynikajúcou voľbou pre začiatočníkov, ale poteší aj pokročilých jazdcov, ktorí chcú vlastniť kolobežku so skvelým pomerom ceny a výkonu. Zvládne jazdu v meste, ale taktiež aj výlety do prírody. Ak sa rozhodneš pre novú kolobežku, G2 je naozaj dobrá voľba. Kolobežku aj so všetkým príslušenstvom nájdeš na našom e-shope najkolobežky.sk. Kliknutím na odkaz v popise videa.